prípade viníka je pre neho ten najvážnejší dôsledok asi eventualita trestného stíhania za predpokladu, že z nedbanlivosti spôsobí ublíženie na zdraví inej osobe alebo ho, nedaj Bože, usmrti, tak v takých prípadoch mu hrozí trestné stíhanie pre čin ublíženia na zdraví, kde je horná hranica trestu odňatia slobody do 5 rokov. V prípade trestného stíhania pre prečin usmrtenia sa horná hranica trestu odňatia slobody šplhá až k 12 rokom. A ešte je tu aj eventualita trestného stíhania pre prečin neposkytnutia pomoci, ale to sa netýka len viníka dopravnej nehody, ale aj iného účastníka dopravnej nehody. Za predpokladu, že niekomu v dôsledku nehody bola, teda, že utrpel újmu na zdraví a nebola mu poskytnutá potrebná pomoc, tak vtedy hrozí trestné stíhanie komukoľvek, kto sa na nehode zúčastnil. Takým tým najčastejším nárokom je samozrejme nárok na náhradu škody v dôsledku poškodených, zničených, stratených alebo odsudzených vecí, ako aj nárok na náhradu ušlého zisku. V prípade, že bola spôsobená aj škoda na zdraví, tak je tu aj nárok poškodeného na náhradu nemajetkovej újmy, ktorá zahŕňa bolestné a sťaženie spoločenského uplatnenia, ale aj nárok na náhradu majetkovej újmy, a tu už sú tie nároky na náhradu účelne vynaložených liečebných nákladov, nárok na náhradu za stratu na zárobku počas penky a po skončení penky, nárok na náhradu za stratu na dôchodku, a v prípade, že bola dopravnou nehodou spôsobená smrť, tak pozostali majú nárok na náhradu nákladov na pohreb a na výživné. Okrem uvedených nárokov má poškodený alebo pozostali majú aj nárok na nemajetkovú újmu v zmysle ustanovenia ochrany osobnosti vzhľadom k tomu, že bolo zasiahnuté do ich osobnostných práv. Výška bolestného stieženia spoločenského uplatnenia sa určuje ako súčin počtu bodov vyčíslených v lekárskom posudku a hodnoty jedného bodu. Táto hodnota bodu sa určuje každoročne podľa aktuálnej výšky priemernej mzdy zamestnanca v hospodárstve. Tieto nároky platia vo všeobecnosti aj pre iné škodové udalosti, s tým rozdielom, že pri nehode a v prípade povinného zmluvného poistenia za viníka všetky tieto nároky hradí poisťovňa, alebo mala by. Ak bola škoda spôsobená prevádzkou motorového vozidla, tak hovoríme o objektívnej zodpovednosti, ktorej sa možno zbaviť len na základe troch možností, a to pokiaľ sa podarí preukázať, že škoda vznikla výlučne zavinením poškodeného, alebo ak sa podarí preukázať, že ju nebolo možné odvrátiť alebo jej zabrániť vynaložením všetkého úsilia, alebo posledný prípad, ak sa podarí preukázať, že nebola spôsobená okolnostiami, ktoré majú pôvod v prevádzke motorového vozidla.